Hitpack je spoločenská hra pre študentov základných a stredných škôl, ktorí trpia rôznymi vývinovými poruchami učenia, ako sú dyslexia, dysgrafia, dyskalkúlia, dysortografia a ADHD, čo je porucha pozornosti. Hra je samozrejme aj pre tých, ktorí si chcú zlepšiť svoju pozornosť a niečo nové sa naučiť. Túto hru sme vymysleli a zrealizovali jej výrobu a distribúciu prostredníctvom JA firmy E&H. Systematickou realizáciou hier deti a študenti môžu kompenzovať vzniknuté deficity inými mechanizmami. Na Slovensku nie je firma, ktorá by predávala kompenzačné pomôcky. JA firma E&H skončila výrobu v rámci ukončenia podnikateľskej činnosti, ale výrobu a distribúciu hry preberá súkromné centrum Mirabilis v spolupráci s firmou Juraj Lašo Ďubel Partizánske, z ktorého sme túto pomôcku aj vyrábali predtým. Kompenzačnú pomôcku v podobe hry plánujú ponúkať nielen na Slovensku.